Čaute ľudia u nového videa, dneska s Gamerom 2466. Tam Sigma tu. Čaká na toto účte, kde sme... Tak dobre, s Uganom Sigma, keď si Gamer 2466. A hráme Fantasy Simpsons a... Po roku. Po roku, no hej. A je tu nový update! Jo, pridali tu nových charakterov, je tu mačička, pozrite sa na mňa. Kde je mačička? To je Mačička! No dobre, ja si vyberem Barta. Ja si vyberiem SpongeBoba. A áno, resetovali sme si to. Áno, resetovali sme to, viete prečo? Vysvetlím to. Zabudol som. Stratili sme čo? Homer's brat. To je nový charakter. Vypadá ako keby ho creator iba nakreslil a dal ho tam. A inak sú tu noví charakterovia, napríklad tento Bart, tento predtým nebol. A je Ice tu balón, pozrite sa, tu je nová... Balón. Je tu balón. Počkať. Ja tam vidím ešte hore veľký balón na škole, poď. Bum bum. Kam ideš? Však hore na školu. Bum bum. A ešte pôjdeme do školy. A ešte pôjdeme do tej pyramídy. Hej. Víte, aká bude tá pyramída otravná? Pyramída, fú. Tak ja ti to potom ukážem. Bum bum bum. Bum. Bum bum. Ťažký. Balón Skinner. Balón Skinner. Dobre. Turici! Čakaj! Ja sa ešte tam musím dostať. To je otravné. Toto je... Použij balón. Tak dobre. Balónsky. Ja ho nepovedám. Bože môj. Však používaj ten posraný balón. Ja to používam. Dobre. A ľudia, už nepoužívam posraný tablet, už používam telefón. To je oveľa lepšie než predtým. Čo bolo na tom ťažké? Predtým Reálne, čo bolo na tom reálne ťažké? predtým sa mi to lagovalo. No hej. No, už, Ideme do policajnej stanici. hej, ale už to rovno... ja už aj tak tento telefón mám asi okolo... Vieš, koho mám? Ja tento telefón... Mona Simpson. Kde si? Tu! Ty? Ja? Tu predtým nebolo, oni to updateovali. Skôr to zhoršili. Bože, to vyzerá peknejšie. Fakt? A poď sem. Gun license. Tu si pamätám. Ja, táto časť! Ja si dám. Počkaj, toto sme nemali, ale... A tentokrát iba 20. Predtým to bolo 60. A to. Dobre. Máš aj tohoto Quincy, či... Ja neviem, Kde si? ako sa volá. Počkaj, tu je nejaký... Monolízu. Kam ideš? Mona Lisa, nie. Poď sem. Snake. Pozri sa na moje ústa. Z dola. To čo? Inak updateovali mody, či nie mody. Áno, updateovali mody, dobre ty. Teraz ten bar není kockatý. Ako kockovatý. Kockovatý a je teraz ako normálny. Hej. Ralph Wiggum. Poď získať tú... Počkaj, to není Wiggum! Ralph Wiggum, to není Ralph Wiggum, to je Nelson. To je Bart Nelson. Ty. Bože! Tam je zase ten saxofón. Kam máme ísť? Tak schod za mnou, to je jediné. Poď aspoň rýchlejšie ty. Ideme tam. Kam? Však asi kam? Tam, do tej... Ja neviem, kam ideme. Do tejto pyramídy, však ty si nepamätáš, aké to bolo ťažké. Toto sme nerobili. Toto sme robili. Toto sme nerobili? Ja viem, ale musíme to urobiť, pretože my sme Ja si to nepamätám. časti, Ja si to tak ja nepamätám. ale tá časť, tú časť sme stratili. Vieš, ale my sme to natočili, ale... Ja nepamätám si. Musíme tu zadať kód aj tak. 3, 4. Hej, no to nefunguje.
Dobré. Počkaj, poďme za túto budovu. Či tam bude nejaký kód. Aha, to je tento Homer, čo nám dá kód. Aký je kód? I need code access. Anniversary, yes, I'm a premier member. 1, 2, 3, 4, 5. Reálne. O jedno číslo. O jedno prosté číslo. Valid. Teraz tu Bum, bum a bum. easy. Toto sme vôbec nerobili. Robím. Toto sme vôbec nerobili. Ja si toto nepamätám. Tu na niečo. Bude to Red lever. Ja viem, ale bude to ťažké. Musíme v tejto budove nájsť 4 toto lever. Čo je tu? Gamer, ty si tu niečo myslel. Čo som tu myslel? Na tých trampolínach. Aha, tu je knižka. Je to upravde, chápeš? Ja som ti hovoril, že toto bude ťažké a nebude to vôbec ľahké. Number 1. Koľko vlastne máš rokov? Ja. Prečo? Lebo? Nebudem to hovoriť na YouTube. Už som si povedal, no. Vieš, koľko mi je? Ja viem. Kde si? Tak teraz idem hore! Na trampolínach? Ty si už tam? Poď sem. Trampolíny postavé. No! No! Trvalo. No! Bože, tam zase bude počuť to asmere. Tak ja som... Aha, keď vždycky takto pohnem, no tak to urobí to tupé ASMR. Toto vždycky, toto, kúkaj. Dobre, ja som... A ja neviem, ako potom mám držať ten mobil. Teraz, počkaj, tu nejaká... Otvor toto, pôjdeš sem, pôjdeš takto sem a Ako to budeš vieš? tu. Ako to vieš? Lebo som to už spravil. A potom pôjdeš sem. Ja to mám hotové. Toto je dosť otravné. Jaj, tu na! My musíme nájsť ešte 3 levery. Kam ideš? Na začiatok potrebujeme ešte 3 levery. Dobre. Počkať? Čo? Čo počkať? Je tu na nič nevypadá. Hej. Ja som bowling. Bowling. Aha! Tu je Škriatok. alien. Number 51. Ja som išiel do červenej... Ja som išiel do červenej lázne. Ja som počul ťažší level. Tu je lever. Ja mám Viguna. Viguna. Viguna, to je taký Vigun. A však som... Ne, tu... No sem asi nebudem ísť. Počkaj, kde si? Ja som v červenej miestnosti. Ja mám 3 levery. Idem dole, čakaj, si získal toho Ralph Vigumač. Čo? Aký Ralph? Vigun. Aký Ralph? Tu maj Dolphin. King Snorky. Aj ty si niekde si. Čo? Čo, aj ty si niekde si? Bože. Ty to cigania. Ty si cigáň. Ktorý som... Na. Ja som cigáň v Minecraftove. Ja viem. Ešte si tam niečo mysnul, taký rebrík. Smurky. Gamer, ty si tam zabudol taký jeden rebrík. Gamer! Dobre, ale viem, ale... Prečo ti tak volá? Padol som teraz do lavy kvôli tebe. Kvôli- Robím si srandu. Ne! Teraz gamer. Tak? Dobre ľudia. Ne. Bum! Tomu sa hovorí most. A tomuto sa hovorí Impossible Obby. Ja poznám toto. Ja si ešte na toto pamätám. Toto- Určite. Robili sme to, ale... Nerobili. Fakt ti verím, že sme to Je to robili. otravné? Hej. Môže balónky. Však robím balón. I don't know.
Bože, ja som to zase netrafil. No. Kde si? Ja mám Jasper rituála. Ja furt padám kvôli tebe. Ja nepadám furt kvôli tebe. Hoppa, hej. Hoppa, hej. No konečne sa niekam dostávam. Gamer. Ja som nikdy... Nie, ja som úplne padol dole. Nie. Ja som už bol na konci. Fuj. Ja mám spotené ruky. Poď. Som tu konečne po 100 rokoch. Dobre, to bolo utrpenie. Čo? Čakaj na mňa, ty si kde? Už som úplne na konci. Tu je lever. Tu je pink lever. Mám pink lever. Ešte musím dať čo spraviť. Ja tu budem dlho. Super. To dáš. Verím ti. Ja ti verím. Ty to dáš. Ty si debil, ja to neviem robiť. Vieš. Yellow lever. Ešte je posledný lever. Modrý. Dobre, tieto posrané platformy má senu. Ja viem, že to je potrebné. Ešte blue lever. Mám blue lever. Dobre, jasné. Ale chápeš, že ty ma nečakáš. Počkám ťa. Čakaj ma inak. Ja áno. Nie, ale inak. Počkať. Inak si debilko. Hop. Čo zase sa stalo? Ne, to tu balón. To kde som? Bum. To kde som? Prečo ma nečakáš? Čo tu mám robiť? Čakaj ma, čakaj ma. Ja neviem aj tak, neviem čo tu mám robiť. Čakaj ma, Počkáte. Look and click on button to each pet. Ne, ja nechcem skapáturiť. To nedám nikdy, ja to nedám nikdy ráne s tebou. Wow. Bum. Balón. Gamer. Ja niekoho mám? Ja mám papeša. Mám papejša. Taký papeš. A som úplne na začiatku. Dobre, daj. Ne, ja to Daj. Ja to chcem vyskúšať do rytí. Ty to nedáš. Dobre. Pape. A my sme zatiaľ získali iba 19. Iba ich 19. Dobre, poďme do tejto miestnosti. No zase toto musíme spraviť. Som tu? Čo tu je? Jasné, ty dáš všetko za 5 sekúnd a ja tu musím byť dlho. Queen Elisa. Kde to som? Ne, toto je To čo je? Toto si nepamätám, reálne. Hopsa, ropsa. Dobre sa spieva o piatej. O tretí to už spieva. Čo? To som nehovoril. Povedal som, že to o čtvrtej smieva. Ja už to mám. Ja to nemám. Musíš čakať. Prečo si začal píšťať? Lebo som padol. Poď. Co tu? Poď. Dobre. Ne. Koľko nám ešte chýba? Nám chýba ešte
Mage Homer, to je všetko. Ako vzácný je ten Homer? Ako? Ja to nedám. Ten Homer je vzácný epic. Čiže ja neviem aký. Daj mi to. Konečne! No! Takže. 121 charakterov. Takže 20 charakterov sme, 21 charakterov sme získali. Hej. Tak, ak sa vám to povede. Páčilo, nezabudnite dať like, odber a my sa s Takže to vami... bude viac, takže ale už štvrtú časť už dosť budeme na tých 50. Hej. Takže... Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a my sa s vami lúčime. Čus!